Tak čaute všetci, tu dám na Pixon. Dobre, pokračujeme s ďalšou kejou. Teraz vlastne máme podmorskú keju, kde môžeme nájsť Artifact of Brood. Je to pod vodou. Je tu obrovská nevýhoda to, že vlastne je tu hrozne veľa medúz a uhrov. To znamená, že budú tu veľmi často elektrické útoky. To znamená, že budete mať problém, keď si nezoženiete tohto tu, Basilosaurus. Kvôli tomu, že on je imúnny voči týmto veciam. Dobre, poďme si povedať, kde to je. Nachádza sa to vlastne v tejto oblasti. Vidíme, to je vlastne 5512. Teraz, ja keď vlastne by som tu išiel, keď sa pozrieme, tu vlastne je taká zátoka. Tu je vlastne Red Obelisk. Keď pôjdete týmto smerom, tu narazíte na... Tu je vlastne trošku vody. A tu sú takéto kamene. A dôležité je vlastne tento tu kameň. Kvôli tomu, že to je náš orientačný. Čiže keď ja si nasadnem. Prídem vlastne do tejto oblasti. Budete potrebovať štandardne nejaký scuba gear. Okujare ani nepotrebujete. Kvôli tomu, že celkom dobrá je tu viditeľnosť. Ale budete mať lepšie. Čiže jak som hovoril... Ešte raz pôjdeme hore. Od tohto kameňa pôjdeme komo dole. Kvôli tomu, že tu by ste narazili na hranicu, keby ste išli. Čiže pôjdeme dole, dole. Prípadne môžeme si zobrať okujare, vtedy sa zlepší viditeľnosť. Teraz vlastne je to oveľa lepšie vidno. A teraz tu by sme mali ísť doľava. Táto jaskyňa je takmer celá pod vodou. Nachádzajú sa tu modré, žlté a červené dropy. Hrozne je dlhá táto cave. Čiže ja som si zobral okujare, že by sme lepšie videli. Dropy sú oveľa viac viditeľné, keď vlastne máte okujare. Časť tejto jaskyne sa nachádza aj nad vodou. Tak vlastne aj takto to môžeme. Problém je, je tu hrozne veľa elektrických dinosaurov, také ako medúzy, uhry. A potom je tu veľmi veľa napríklad alfa mosa, alfa kraken. Takže musíte byť pripravení na to, že tu niečo môže byť. Tu sa niekedy nachádza ten prvý drop, ja ho nevidím. Takže budeme pokračovať. Veľmi sa tu nedá stratiť. Kvôli tomu, že viac menej potrebujete ísť jedným smerom. A aj keby ste sa pomýlili, tak vlastne nič sa nestane. A už niečo vidím. Ja sa mi zdalo, že tam je alfa. Za chvíľku tu bude vlastne oblasť, v ktorej môžeme vyplávať, aby sme sa pozreli. Jak to tu vyzerá? No vidíme. Toto je jedna z najkrajších jaskýň. Aj tu je vlastne oblasť, kde by sme vlastne mohli sa poprechádzať. Ale keďže chceme pokračovať v tejto časti, budeme pokračovať. Tade to. Väčšinou pod vodou budeme asi. Jak som hovoril, môžete vyjsť vonku, iba veľa toho nezískate. Kvôli tomu, že potom aj tak musíte ísť znovu. A je šanca, že možno sa vám podarí obetovať. Dobre, tu sa môžete rozhodnúť. Môžete skúsiť ísť tu doprava. Na to, aby ste tady to zobrali Explorer Notes. Dúfam, že nič na mňa teraz nezautočí. Dobre, čo tu máme? Denník. Dobre. Takže máme dobré XP. Dobre. Hlavná vec vo vode veľmi... Keď nie ste si istí, radšej nevystupujte. Čudné, že ešte som nevidel krakena. No. No, a vidíme tu. Bez Basilosaura sa to veľmi nedá. Ako dá sa, keby ste mali napríklad skupinu žravokov? Alebo teoretické krakena na diaľku by ste utočili. Dobre, ich tu dosť.
Ja teraz ako to zrýchlim. Nechce sa mi teraz s nimi. Radšej ukážem. Ale vidím nejakého alfa. Ty si čo alfa. Alfa Mosa. Výhoda? Možno sa vám aj podarí tu bez problémov zabiť alfu, kvôli tomu, že dosť často sa tu alfa zasekne. Trošku pridáme level. Kvôli tomu, že keď alfa sa tu zasekne, je malá šanca, že na vás bude útočiť. Potrebujete vlastne tak to urobiť, že by vlastne na vás nemal šancu zaútočiť. Jak teraz. No a teraz učakajme hodinu, dokedy ho zabijeme. Dobre, toto bolo Alfa Mosa. Je to vlastne najlepšie miesto, kde by som povedal, že môžete zohnať týchto. Dobre, takže jak som hovoril, tade to vlastne budeme pokračovať. Tu vlastne prejdeme do jaskyne, do väčšieho otvoreného priestoru. A tu máme artefakt. Treba si počkať náhodou, či na nás niečo nezautočí. A máme tu Artifact of Brut. Teraz vlastne môžeme stade to odísť. Ja ukážem vlastne, jak to tu vyzerá. Vidíme ten hore cip. Tam ať môžeme prísť peši. Môžem aj ukázať, napríklad, keby som tu chcel. Tu vlastne sa potrebujeme dostať, čiže nemal by byť problém. Tu by malo byť ďalšie Explorer Notes. A vlastne tady by sme prišli peši. Ja si dám aj toto dole. A keď sa pozrieme... Tu vlastne je bezpečná ulička. Tu nie je nič také. A dostali sme sa vlastne tu do tejto oblasti. Keď sa pozrieme toto tu. Tu sú ďalšie. Tu vlastne musíme ísť pod vodu, ale to teraz ako necháme. Kvôli tomu, že nechcem ho tu nechať. Inak tu vlastne nič nie je. Tu ešte v tejto časti môže tu byť niekde drop. Dobre, skúsime sa vrátiť. Tu som naháňal mosu, čiže som ani neukázal. Chcel som ukázať nejaký drop, ale žiadny tu nevidím. Dobre, a pekne si vyplávame.
robiť ďalšie moso? Ty si aký level? Tu by bol... No pozri sa. Jaký dobrý level. Škoda, že tieto sa nedajú tamovať. Poďme preč. No, a po... Tu máme Silica Pros, už sa mi zdá, že vidím drop. Dobre. A takto získame artefágov brut a stade to odídeme. A našli sme posledný krát. Dúfam, že na mňa nič nezautočí. No, celkom dobrý dropy. Držení bolo ešte vyššie kvality, ale dúfam, že sa vám to páčilo a uvidíme sa múce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.